Ahojte, volám sa Andrej a v tomto videu z mobilu by som vám chcel odporúčiť ESOP a chcel by som spraviť reklamu ESOPu Prag.sk. Odkaz si nájdete pod videom aj s kontaktnými údajmi a je ste vlastne ich stránku Lug.sk. To vlastne tiež natočím ako druhé video. Odkaz je úplne dole vlastne pod kontaktnými údajmi ako je e-mail a telefón. A tretie, vlastne posledné by mala byť stránka Lug.sk. Majú tu veľmi dobré veci. Len macetu od Colsteelu mi nikto zadarmo nedá. Majú tu takúto Camp macetu Colsteel, ktorú mám aj ja. Kúpil som si ju v Muničáku. Mám ju v záhrade, sekam s ňou burinu, je fakt veľmi dobrá. Ešte sa mi neotúpila, dlho drží ostrie. Fakt veľmi dobrá maceta. Som s ňou veľmi spokojný. Majú tu fakt veľa zaujímavých maciet. Ten macetu mi nikto zadarmo nedá. Majú tu takúto tajsku. Takéto. Táto je veľmi pekná, maceta Colsteel čínsky meč za 89,90. Je to podobný meč, ktorý mal Sandokan v seriáli a vo filme. Takéto niečo mal presne Sandokan. Veľmi pekná maceta. Zadarmo mi nedá nikto. Ale táto katana sa mi veľmi páči. Maceta Colsteel Tactical Katana 92 cm. Táto už stojí 95, hmotnosť 997 gramov, súčasťou je nylonové púzdro, je to fakt veľmi pekná maceta, katana, táto sa mi veľmi páči, ja nemám na to a zadarmo mi nikto taký meč, takú macetu nedá. Tuto je vlastne tie kontaktné údaje, e-mail, telefón a tretie je vlastne www.lug.sk. Tak vám veľa odporúčam tiež. Je to vlastne lukostrelecká stránka. Tak vám odporúčam kliknúť. Všetko nájdete pod videom. Toto je tá vlastne luk, luk.sk. Profesionálna lukostrelba od roku 2008. Majú tu všetky druhy lukov. Od kladkových až po klasické. Low lukom a kusov, outdoorové veci. Potom tu majú takéto luky, tetivy. Ja moc na lukostrelbu nie som, ja som skôr na chladné zbrane. Ale vrelo vám odporúčam. Ďalej tu majú tiež veľmi dobré veci, ako sú praky, fukačky, kuse. Tiež veľmi dobré veci. Oscepy, kopie. Takýto štít od Colsteelu. Máte tu aj videá z lukostreleckých súčasí a podobné. Tak vám veľa odporúčam aj túto stránku. Tak to by asi bolo všetko. Keďže ja z týchto videí nič nemám. A všetci si zo mňa len srandu robia, nikto mi za ne neplatí. A už mi dlho nikto nič zadarmo neposlal. Tak vám teda ďakujem za podporu, za sledovanosť a za odbery. A majte sa pekne, ahojte, čaute, učím sa s vami.